Vážení klienti, milí sledovatelia, chcem vám ukázať v tomto videu jednu zaujímavosť finančných trhov a to je, že ako sa pohybujú a prečo spomínam, že je 7-ročný odporúčaný horizont pri investovaní do akcií. Investície sa pohybujú nejak takto, aby sme si to ukázali, to som vám aj v minulosti aj ukazoval na jednom videu, že oni idú dlhodobo nahor, ale majú nejaké svoje výkyvy, ako napríklad bola nejaká kríza, alebo takto znova idú nahor, znova nejak pokles, znova a tak ďalej a tak ďalej. Potom je nejaký výkyv znova a znova, že proste tá ekonomika sa jednoducho pohybuje akoby v cykloch a ona robí v priemere 8,25% od roku 1987, čiže 36 rokov robí v priemere 7-8%. Lenže, a predpokladané je samozrejme, že aj robiť bude, lenže ja vám tu chcem ukázať jednu zaujímavosť. Pri investíciách je dôležitý horizont 7 rokov. A to je kvôli tomu, že ak by aj na trhu bol nejaký pokles, dajme tomu, tu si začnete investovať, a išlo by to takto nahor a tu skončíte napríklad od tých 7 rokov minimálne, tak za tých 3 roky sa môže udiať to, že bude nejaký proste pokles na trhu. Že jednoducho ten pokles tam nastane. A toto sa nám dialo napríklad v roku 2022, kedy boli poklesy a je to proste prirodzené, že sa to deje. Čiže a jednoducho problém je v tom, že rok 2022 sa akoby ťahal, že on išiel nejako, že proste išiel v roku 2021, išli trhy nahor, okolo 21%, ale v roku 2022 sa nám udialo žiaľ to, že proste tu bola niekde vojna, tu boli nejaké poklesy a on sa takto kolísalo. Vlastne išlo nahor, tu bol nejaký strop v októbri 2022 a potom sa to ešte vyvíjalo nahor, ale jednoducho proste sme v štádiu, že nejaký čas a že vlastne, že už napríklad rok a pol, 2 sa trhy ťahajú akoby do boku, čiže 1,5 roka cca, a nevidno tam tie výsledky, lenže proste to je žiaľ prirodzený cyklus toho trhu a jednoducho oni trhy dlhodobo rastú, napríklad na 7-ročnom horizonte, 10, 20, na 20-ročnom horizonte napríklad nebolo akoby riziko s tým spojené s kolísaním, že napríklad aj keby ste v najhoršom možnom momente zainvestovali, za obdobie 20 rokov sa robil taký prieskum, tak by ste aj tak boli ziskoví. Ale jednoducho z krátkodobého hľadiska sa dejú takéto výkyvy. A tie trhy sa môžu odpichnúť kľudne nahor, ale jednoducho to obdobie treba prečkať. Čiže toto je to jediný problém a to je aj dôvod, prečo investície takto majú takýto výnos, že oni robia okolo tých 7%, alebo 8%, je, že oni sa nepohybujú ako priamka na sporení za 0,3%, ale pohybujú sa takto. Proste aj ten výnos je spojený hlavne s tým, že jednoducho ja podlieham nejakému kolísaniu trhu alebo takzvanému riziku, lenže ja to riziko viem korigovať, keď správne investujem, keď investujem na správny čas. Preto vy nemôžete vyhodnocovať trhy za rok, 2, absolútne sa to nedá, ale vy musíte trhu dať minimálne aspoň z tých 7-ročných horizont a viac, aby vám, lebo tedy vidíte krásne tie výsledky toho investovania. Ak potrebujete na vaše fondy pozrieť, samozrejme som vám k dispozícii, pozriem vám to a prejdem s vami, ako to máte zainvestované a tak ďalej. Takže prajem vám ešte pekný deň a ďakujem za zhliadnutie videa.